Išlo o osobnosť, ktorá pôsobila v kultúre, v umení, vo vede, vo verejnej službe. Tak sme skonštatovali, že má miesto práve na univerzite a stala sa prvou takouto pamätnou tabuľou. Anton Vrančič bol významný arcibiskup a zomrel pred 450 rokmi v Prešove. Okrem toho bol diplomát, kráľovský miestodržiteľ, uhorský prímas, ostrihomský arcibiskup, kardinál a historik. Najväčším diplomatickým úspechom Vrančiča bolo uzavretie Drinopolského mieru medzi cisárom Maximiliánom II. A sultánom Selímom II. V roku 1568. Touto zmluvou sa začalo približne 25-ročné obdobie mieru. Ja si myslím, že mier sa nám práve teraz ukazuje, že to nie je stav spoločnosti, ktorý je stály alebo na ktorý sme zvyknutí. My sa práve preto musíme snažiť, aby sme pre nás, pre naše deti vytvárali mier a pokoj v budúcnosti práve na základe tých historických skúseností a poznatkov, ktoré vieme. Bol vysvetený za kňaza a za biskupa a svoju prvú svätú omšu odslúžil v roku 1569. Jeho pamätnú tabuľu vysvetil Martin Štiber, rektor Univerzitného pastoračného centra v Prešove. Máme veľký poklad v cirkevných dejinách, nielen v tých občianskych, hlavne kvôli tomu, čo svojím úsilím dokázal, ako jeden veľký dar sprostredkovať mier aspoň na niekoľko rokov. V roku 1573 ho pápež Gregor XIII vymenoval za kardinála, zomrel však skôr, než sa o svojom vymenovaní dozvedel.